Takže ja som si tu pripravil domáci kompas. Na tento pokus potrebujem misku nejakú, napustiť vodou. Tvrdší papier, najlepší, ktorý nepremoká. Ja som zvolil z krabicového mlieka, som vystrihol také dva tenké pásiky, magnet a ihlu. Takže najprv si zmagnetizujeme ihlu. Zaujato. Pozeráme všetkých, nás to zaujíma. Všetci sme múdri. Kde mi to kvaplo zase. Radko šúcha. Položím papierik na vodu. No to niekoľkokrát treba, aby sa to zmagnetizovalo. Teraz opatrne tam položím ihlu. Ihla by sa mala natočiť smerom na sever. Pomaličky sa natáča. No ono by to tu dobre bolo, aby sme vedeli, že či to je naozaj na ten sever, mať tu nejaký kontrolný kompas alebo buzolu, hej? Ale z minulých prezentácií môžem povedať, že mali sme tu, nasmerovalo sa to takýmto spôsobom, čiže vedel by si mi ukázať, kde je sever, západ, východ, juh. Sever, juh, východ, západ. Tak, tak. Teraz by som ešte jeden chcel ukázať, taký jednoduchší. Tam položím druhý papierik. Tiež zmagnetizujem ihlu. Prečo aspoň 20 krát. Prečo dva papieriky tam dávaš? Aby som vedel na to aj ihlu položiť. A tie dve ihly sa opačnými koncami priložia k sebe a sa zmagnetizujú, sa pripoja. Čiže dočasnými magnetmi sú dobré. No ten magnet by som dala trošku ďalej. Ako môžete vidieť, tak sa už natáčajú k sebe opačnými smermi. Polmi. Polmi, takto sa stávajú dočasným magnetom. Tak. Dobre, ešte niečo nám chceš, Radko, povedať? Nie, to bude všetko. Tak, dobre, zaujímavé. Chceme sa niečo opýtať? Števo. Čo by si ešte mohol využiť na miesto toho, na miesto krabice? Môžeš z toho využiť tvrdý papier alebo polystyren korok, hoci čo, ktoré sa nenavrhne vodou a nepotopí sa. Ktoré pláva, hej? Lebo potrebujeme, aby to plávalo na hladine, hej? Ešte nejaká otázka? No, Števo. A keby tam mal ešte blízko toho magnet, tak by to fungovalo alebo nefungovalo? Vtedy by to nefungovalo. No, môžeš to tam priložiť a uvidíme, čo sa stane. Lebo by sa tie ihly by sa natáčali za tým magnetom. Tak. Preto som aj povedala, že ten magnet nech dá ďalej, lebo ten magnet je trvalý magnet a tie účinky by pôsobili na tie ihly.